Veruš! Veruš! Čověče, ty se za těch 15 let vůbec nezměnila. Čau. Aj tebe to... No pozri, mám tu pre teba niečo fakt dobré. Ježíš, tak povídej, přeháněj. Vieš, ako si mi teraz hovorila, že som sa vôbec nezmenila? A vieš prečo? No povídej, proč? No pretože používam sérum z ametistov luhovaných za splnu. No pozri sa, vidíš nejaké vrásky? Pozri sa. Nevidím. Keď sa pridáš ku mne do programu, tak dostaneš takéto produktiky, dokonca nejaké sérum z jednorožca alebo ametisty, takéto presne, takéto isté. Môžeš to dokonca predávať aj ďalej. Určite poznáš ako v okolí, kto má takéto problémy ako ty. Takže, chápeš, zarobíš si a ešte bude krásna. Fakt dobre. Však Veruš. Aha, to je jako fakt, jo? No fakt. Fakt dobre a fakt výhodné. Rovno by sme to aj mohli podpísať. Čo povieš? Že by sme rovno ti dali nejaké produkty, lebo už včera bolo neskoro, keď sa pozriem. No, tak, kde som to dala? Nič, to len jeden podpis, to je maximum, hej? A začne ti nový život. Počúvaj ma. Ježišmaria. Káš kvetinač. Ty k... No, pozrime sa na to. Vidíš? Tuto to máš. Čierne na bielom. Fakt dobre. To je teda fakt dobrý. A fakt výhodné. O mládež od 30 rokov. A fakt výhodný. Ups. Chicken Junior. Fakt dobrý a fakt výhodný.